Je pondelok 14. október, začínajú nové televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s členkou ústredného výboru komunistickej strany Číny a riaditeľkou kancelárie štátnej komisie pre reformu verejného sektoru Sli Siaosinovou, s ktorou hovoril o viacerých témach obojstranného záujmu s cieľom ešte viac zveľadiť výbornú spoluprácu Srbska a Číny, a to vo všetkých oblastiach. Ako zverejnil Vučić, Srbsko je hrdé na mimoriadne dobré vzťahy s Čínou, na kvalitný a intenzívny politický dialog na všetkých úrovniach a na spoluprácu, ktorú konštantne prehlbujeme prostredníctvom spoločných projektov. Hovorili aj o ekonomickej spolupráci, ktorá sa dynamicky rozvíja vďaka realizácii početných kapitálových projektov v oblasti cestnej a železničnej infraštruktúry a energetiky, čo je sprevádzané čoraz intenzívnejšou investičnou spoluprácou najmä v oblasti baníctva, metalurgie a autopriemyslu. Prezident Vučić sa stretol aj s delegáciou Medzinárodného menového fondu, počom skonštatoval, že rokovania s MMF boli náročné, no dosiahol sa veľký pokrok. Potvrdila sa dohoda o zachovaní rozpočtového deficitu na úrovni 3% v období rokov 2025 až 2027 s uprednostnením kapitálových projektov. Delegácia MMF zdôraznila dôležitosť dodržiavania fiškálnych pravidiel, najmä pokiaľ ide o platy a dôchodky, ako aj potrebu starostlivého riadenia nákladov v sektore poľnohospodárstva, infraštruktúry a zdravotníctva. Vyjadril som vďačnosť za podporu MMF a zdôraznil som odhodlanie Srbska pokračovať vo fiškálnej konsolidácii a implementácii štrukturálnych reforiem, vrátane reforiem v energetickom sektore a riadení verejných podnikov, poznamenal prezident. V hlavnom meste Nemecka dnes prebiehal 10. summit berlínskeho procesu. Srbsko na tomto summite zastupoval premiér Miloš Vučević, ktorý si spolu s ďalšími predstaviteľmi Západného Balkánu pripomenul výročie iniciatívy niekdajšej kancelárky Angely Merkelovej za približovanie regiónu k Európskej únii. Summit otvoril nemecký kancelár Olaf Scholz a predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Hlavnými témami boli najmä vytvorenie jednotného regionálneho trhu, zelená agenda a spolupráca v oblasti vysokého školstva. Podpísané boli viaceré dokumenty, deklarácia o podpore akčného plánu pre spoločný regionálny trh či dohoda o prístupe k vysokoškolskému vzdelávaniu. Dokumenty podpísali predseda vlády Miloš Vučević a predsedovia vlád Čiernej Hory, Albánska, Bosnia, Hercegoviny, Severného Macedónska a Prištiny. Minister obrany Srbska Bratislav Gašić sa dnes v Belehrade v kasárniach Banica 2 stretol s podpredsedom vlády a ministrom obrany Slovenskej republiky s Robertom Kaliňákom. Po úvodnom slávnostnom privítaní s hymnou a za prítomnosti gardy vojska Srbska hovorili o politickej a bezpečnostnej situácii v regióne aj vo svete a tiež o možnostiach prehlbovania spolupráce v oblasti obrany medzi dvoma krajinami. Minister Gašić vyhlásil, že pravidelný a intenzívny politický dialog na najvyššej úrovni dodatočne prispieva k rozvoju celkovej bilaterálnej spolupráce medzi dvoma krajinami. Srbský minister poďakoval Slovensku za principiálny stav, čo sa týka neuznania jednostranne vyhlásenej nezávislosti tzv. Kosova. Vyhlásil, že stabilita regiónu je hlavným záujmom Srbska, že naša krajina je zasvetená pokojnému riešeniu všetkých otázok týkajúcich sa Prištiny, pričom cieľom je dosiahnutie lepšieho života občanov na Kosove a Metochii. Tiež poďakoval za podporu na európskej ceste. Obaja ministri sa shodli, že v budúcnosti treba ešte väčšiu pozornosť venovať spolupráci v oblasti vojenského vzdelávania, zveľaďovania vojensko-technickej a vojensko-ekonomickej spolupráce. Hosťovi na záver predstavili vojenské vozidlá Lazar 3 a Miloš 4x4. Len nedávno začali práce na komplexnej rekonštrukcii ulice Jána Sýkoru v Starej Pazove v dĺžke 1 km 650 metrov. Práce začali aj v Starých Bánovciach na rekonštrukcii ulice Cársky Put, ktorá spája cestu Staré Bánovce Nová Pazova s Fruškohorskou ulicou. Od zajtra začnú aj nové práce, a to na rekonštrukcii Šafárikovej ulice v Starej Pazove. Práce sa budú vykonávať v dĺžke 1 km 100 metrov. Práce sa realizujú na základe podpísaného verejno-súkromného partnerstva medzi AD Srem Put a Baumaster konzorciom. Plánom je, aby sa do konca kalendárneho roka v Starej Pazove zrekonštruovali aj ulice Negošova, Hviezdoslavova a Čmelíkova.
Ľudová knižnica Dositea Obradoviča rozširuje svoj program vo všetkých svojich pobočkách v staropazovskej obci, najmä v Starej Pazove. V najbližšom období sú pre občanov pripravené bohaté aktivity, ako pre RTV Stará Pazova povedala riaditeľka knižnice Liliana Sekimičová. Už teraz 17. októbra sa o 18. hodine bude konať literárny večierok venovaný promócii zbierky poézie Krajina Zove, ktorej autorom je Radek Kneževič. 21. októbra rovnako o 18. hodine v spolupráci s lokálnou nadáciou Stará Pazova sa bude organizovať premietanie filmu o zakladaní čitárni vo Vojvodine. 28. október 19. hodina bude sa konať ďalší literárny večierok básnika z Čiernej hory Nevena Milakoviča. Naplánované sú už aj niektoré programy na začiatok novembra či dokonca už aj na december. Všetky aktuálne informácie zverejňuje knižnica na svojej facebookovej stránke. Jedna z najvýraznejších estrádnych speváčok na Balkáne, Jelena Karleuša, odspievala svoj koncert v Starej Pazove v sobotu večer. Na námestí doktora Zorana Dindiča sa zišlo veľa ľudí, aj fanúšikov, aj zvedavcov, ktorí si prišli naživo pozrieť estrádnu hviezdu, ktorej koncerty sú okrem spevu a tanca ozvláštnené aj pútavými scenickými a svetelnými efektmi. Ako Karleuša pre RTV Stará Pazova povedala, počas leta a jesene sa stretáva na koncertoch s veľmi príjemnou realitou, že fanúšikovia spievajú jej piesne hlasnejšie, než je pódiové ozvučenie, čo ju veľmi teší. Ako priznala, jej produkcia je veľmi drahá, nechce však ponúkať fanúšikom jednoduché lacné vystúpenia s čo najmenšími investíciami. Naopak chce priniesť pompéznosť a niečo nové, čo sa doteraz nevidelo, aby si ľudia jej koncert dlho pamätali. Karleuša vlani vydala dva albumy Alfa a Omega. Aktuálne má turné po Srbsku a na koncert do Starej Pazovy prišli aj jej dve céry Atina a Nika. Na budúci rok plánuje speváčka veľký koncert v Belehrade, ktorý oslávi 30 rokov pôsobenia na verejnej scéne. Ako oznámili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 15. októbra v čase od 13. do 14. hodiny odstavená bude dodávka elektrickej energie v Starých Bánovciach a týka sa to časti ulice Jovana Dučiča. Volejbalisti Partizána Koptech v sobotu ako hostia v Starej Pazove zvíťazili nad domácim klubom Jednota, a to v rámci druhého kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Výsledok 3-0 pre víťazov. Skúsené belehradské družstvo ani v jednom momente nedalo šancu staropazovčanom, ktorí priznali, že sa im nepodarilo vydať svoje maximum. Zápas bol vyrovnaný len v prvom sete, kedy pazovčania vyrovnali na 16-16, ale ďalej počas hry mali náskok už len súperi Partizána. Ako po zápase povedal tréner volejbalového klubu Jednota Stará Pazova Željko Vukelič, išlo o napínavý, horúci zápas. Staropazovčania boli odhodlaní bojovať, ale proti ním sa postavil veľký súper, ktorý ďalej počas súťaže premôže ešte mnoho klubov. V týchto dňoch vedenie klubu musí bližšie rozobrať zápas do detailov a zistiť, čo je príčinou neúspechu, keďže v dvoch predchádzajúcich zápasoch s Vojvodinou a v Požarevci mali volejbalisti dobré výsledky. Jednota v treťom kole bude hosťovať v Novom Sade, kde si 18. októbra hrá proti Vojvodine. Kolky v piatom kole Superligy Srbska Jadran z Golubiniec prehral so Spartakom zo Subotice 0-8. Kolkári zo Subotice dominovali počas celého stretnutia a pre súperov nenechávali vôbec priestor. Jadran sa tak dostal na posledné miesto v tabuľke, čo sťažuje ich aktuálnu situáciu v tejto sezóne. Ďalšia výzva bude v rámci 6. kola. 26. októbra sa Jadra na domácom teréne stretne s klubom Partizán a hraje na programe o 16. hodine. Na tohtoročnom turnaji Noc šampiónov, ktorý sa konal v sobotu v Mladenovci, karate klub Mladosť Nová Pazova tu predstavil selekciu svojich najmladších súťažiacich, medzi ktorými boli aj deti, ktoré súťažili poprvýkrát. Bronz v kategórii kata získalo 7 detí, v disciplíne športové boje zlato získala Sofia Četniková v kategórii nádeje do 39 kg a zlatí boli aj ako skupina v zostave 4 členov. Striebro získal David Štrbac v kategórii
pionieri do 45 kg a v rovnakej kategórii bronz získal Ilia Hrankovič. V kategórii pionierky nad 40 kg bronz si odniesla aj Duňa Sekuličová a rovnako bronz patrí skupine v zostave troch členiek. Starších karatistov na budúci víkend čaká súťaž na medzinárodnom turnaji Trofej Srbie Beogradský pobednik a potom bude nasledovať pohár Vojvodiny. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy zvíťazili nad Napredkom z Kruševca v 5. kole superhádzanárskej ligy, výsledok 32-30. Oba týmy veľmi potrebovali výhru, hralo sa gól za gólom a výsledok bol nakoniec tesný v prospech Novopazovčaniek. V sobotu sa Mladosť stretne na domácom ihrisku a privíta hráčky z klubu Bor. Ešte futbal. 9. kolo srbskej ligy skupina Vojvodina. V Belegiši na obecnom derby Podunava zvíťazil nad Omladincom z Nových Bánoviec 3-0. Vojvodinská liga skupina Juh na Fenix aréne Jednota zvíťazila nad Slogou z Temerína 4-0. Radničky remizoval v Rume s klubom 1. maj 2-2. Dunaj prehral na svojom teréne v Nových Bánovciach s Dolným Sriemom 2015 z Pečiniec 0-1 a Jadran prehral v Rumenke s Jednotou 0-4. Ešte 9. kolo srbskej ligy. Srémac z Vojky remizoval bez gólov vo Višničeve, kde sa stretol s Hajdukom. Na zajtra meteorológovia ohlasujú príjemné slnečné počasie, sucho s teplotami od 8 až po 22 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A čo hovorí vojvodinský meninový kalendár? 14. október Boris, 15. október Terézia. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.